Žijem retro a žijem svoj život retro. Je to krásny svet, plný nízkych FPS. Rozhodol som sa dobrovoľne žiť život v štýle noir, kde svet je zobrazený s nečistotami vo filmovom páse. A tak, ako má správne existovať, teda natočený na celuloide. Vo svojej typickej vône krásnych zašlých dní stratených v sedadlách starých kín. Nie tých digitalizovaných, so svetlami zo starých premietačiek. Bez koly a iného odpadu. Len tak sedím a pozorujem svoj film z prvého radu života. Je to môj film. O výnimočnom človeku, ktorý sa rozhodol v tejto pretechnizovanej dobe aspoň takto uniknúť do svojho vlastného života a stať sa superhrdinom dnešných moderných dní. Žijem ten sen o svojej rodine, ktorá mi ten sen dopriala sniť a zachytiť ho na kus extrémne horlavého pásu potiahnutého solami striebra. Tým ho robí ešte cennejší, ako pre mňa, tak pre budúce generácie, ktoré sa rozhodnú môj svet noir kolorizovať, aby odhalili pohnutky mojej mysle v daný moment zachytený navždy v čase. Len aby pochopili tie nedokonalosti vo filmovom páse a opäť oživili môj svet retro. A aspoň na chvíľu privedli k životu môj životný štýl noir.